Čaute ľudia, ja som Poli a vítam pri tomto ďalšom mojom videu. Pozrite sa, kde sa to nachádzam, v takejto veľkej húštine. A dneska som tu s dievčatami, môžete pozdraviť. Ahoj. A ideme preskúmavať tento opustený starý dom. Takže takto to tu nejak vyzerá. A preto idem s dievčatami, lebo oni že vraj vedia, že kade sa tam dá dostať a že čo je s tým domom. Že vraj to bola polícia, že to tak je, že to bola polícia. Takže nejak to musím dostať. Vidíte to? Tam ideme. Cez okno. Ideme cez okno. No, tady opravdu. Ľudia, pozrite sa, sme tu. Tak to tu vyzerá. Vyzerá strašne. Je to tu dosť, akože poďte sa chvíľko bordelu. Tam ja nejdem. Sorry. Tu máš. Toto je dosť nechutné. Mne je toto skoro ani vidieť a bojím sa, že toto za rohom takto bude, ale toto by mal byť ako keby rozbitý hajzel. Fuj. Bolo scary. Fuj, to nechutné. Pozrite sa na to. Ľudia. Pozrite na to. Ja si bojím, že to bude reálne mŕtvý človek. Pozrite. Vidíte toto? Preto je strašne, lebo ja akože vážne. Toto je raj. Pozrite sa na mňa, jaké toto je celé. Predstav si, že koľko eur by si mal, že zálohovanie. No tak toto akože. Toto je strašne pekné. Hej, to sa mi celkom ľúbi. Akože pozrite sa na to. Normálne tuto takýto batoh, normálne batožisko. Pozrite sa, ja toto, normálne, pozrite sa. Staré okno, normálne, staré okno. To je vrana, alebo to čo je? Ja neviem, čo To je asi nové, jo. Hej, to bude nové, lebo ja si to nepamätám. Dobre, ideme von. Asi? Pozrite sa na toto, jaký tu je dom. Ľudia, pozrite sa, ja som takto tu hore sa vyštveral, pozrite sa na to. Tam je normálne poval. Čaute tiež. Tam je policia. tam je polícia. Tam je takto polícia, vidíte to? Tu je takýto komín. Iba ak by vás to niekoho zaujímalo, sme v Nitre, takže OK. A ideme sem vylesť. Áno. Ale kam sem nejdeme. Nie, tam, ale môžeme. Tam pozri, aké to je ono. Keď spáním, však nič. OK, tak tam nejdeme, tak potom sa ozvem. Pozrite sa, Nie. toto je nitriansky krásny výhľad z takéhoto domu. Pozrite sa. Chápeš? Vidíte to? Ideme sem do týchto... Chytajte ma, keby som padol. No, ja Do ťa týchto budem chytať. voľných dverí. Pozrite sa, aký to je bordel. Toto bolo zničené. Hej, Mám tu zelenú hube. tak som tu, pozrite sa. Jo, to tam je polícia, takže tam nás môžu vidieť. Tam ideme, tam. Tam, teda. OK. Potichu musíme byť, lebo to je polícia. Pozrite sa. Tam je. Povala otvorená normálne. Tam je zarastené už to nás. Hej, tam je zarastené. Tam sa ide hen tak hore. Tam je hore hen tak povala. Pozrite sa, jak stavali tie domy. Tuto normálne takto dávali takéto tyče. Takto. OK, takže takto to tu nejak vyzerá. Sú takéto ešte dvere, takže potichu, lebo hen tam sú auta normálne odparkované. Áno. Natáčam, takže potom sa ozvem za chvíľku. Takto príde, som sa prepchal. Takto to tu nejak vyzerá. Ľudia, počujeme nejakú húkačku, takže som zvedavý, že čo z toho bude, lebo tu je polícia, tuto je takýto máme starý hromozvod. Takto toto vyzerá.
Tam sú normálne nejaké tam dvere hore, vidíte to? Slušne, že tuto alebo tam boli kone a tuto boli izby. Čiže lebo to vidieš. A takže toto bola akože polícia, toto. No možno. Bolo to možno spojené s tou budovou. Videla som ešte jednu takú izbu a to bola fakt, že izba a to vyzeralo ako nejaká detská. Čiže možno tu bývali aj rodiny. Aha, takže mohlo to byť, že akože budova a v druhej polke bola polícia, že máme rodinný dom. Tak to sa tu nejak vylieza. Tak. A my už ideme von. Tuto ešte takéto okno, tuto. Tak toto tu celé vyzerá, je to tu strašne, jak som sa zlakol. Tam je to strašne zarastené. Ľudia, to je, poríte sa, aký také starý odklad, alebo rivia, alebo čo to je? No to takto vyliezame. Také železo. Je tu niekto? Nie, okej. Tam je ešte väčšia huština, tuto je ešte väčšia rína. Takže tak by som to tu opísal. Tak, už vychádzame pomaly. Počkajte, čo je toto? A fľaša tam je. Fľaša. Dobre. Tak takto tu vychádzame. Ľudia, poďte sa, aký je zo mňa kaskadér dneska. Takto zoskočím z týchto driev. Tam je vnútri v tom dome. Tam takto sme boli. Poďme ešte na strechu. Nie, čo si. Tak tam chcú babi vyliesť, takže... Ľahké. Ľudia. Poďte sa, takto ideme. Takto sme tu. Oni idú takto vyliesť hore na strechu. Hlavne sa nestrepte, prosím vás, nestrepte sa. Jo, poďte sa, babi tam takto lezú. To je taký elegantný strom, na ktorý sa vieme zavesiť. Mne napadlo, že pôjdeme cez túto ptičku. No napadlo, ale to by nedopadlo podľa mňa dobre. Skočili by sme na auto. Dobre, keby to bolo bez tej značky. Tam je Poli. Ide auto. A musíme sa takto tuto schrývať, lebo tuto nikto nevidí. Toto sme oprátali s jednou mojou kamarátkou. Potom toto je tá strecha, ktorú ukazoval Toby, že povala či čo. Tak toto nejak vyzerá. A všetko. Takto je vidieť zhora možno ten dom. Takto nejak. A toto je ešte tá strecha. No, takže počujeme takto, že ide. Takže už ideme dole a... Ľudia, my už ideme takto dole, pozrite sa. Na týchto skalách. Tuto dole. Tak už som vonku. Tak my už sme vyšli teraz z tej budovy. Tu sa môžeme ešte takto pozrieť cez okna. Vidíte, tam sme boli vlezení, tak určite sledujte aj ďalšie moje videá. Budem vydávať videá aj na mojom hlavnom kanáli, čo je @Toby Poli. Takže môžete sa tešiť aj na ďalšie videá, takéto akčné z urbexu, z magnet fishingu. A tu bol Poli a čaute. Čaute! Čus.